Výšľap na taký poriadny kopec nám dokáže v živote zobrať veľa síl a je úplne jedno, či ideme na taký kopec nahoru, alebo stúpame v živote, alebo sa chceme dostať z nejakej choroby, alebo chceme dosiahnuť nejaký úspech, zarobiť veľa peňazí, alebo hocičo iné, tak všetko je vlastne také stúpanie na kopec a niekedy nám zostáva možno už len tých 10%, alebo len pár krokov a my sa už cítime takí unavení, že už nevládzeme ďalej, že niekedy to máme chuť otočiť, vzdať sa, ale keď vytrváme, lebo je to aj v živote tak, že už keď sme tesne pred koncom, tak vtedy to začína byť najťažšie a vtedy prichádzajú tie skúšky, že dáš to, nedáš to, máš tú odvahu, máš tú silu a keď to dáš, tak to vyzerá takto. Keď človek vyjde hore, tak možno čakal niečo iné. Ja som čakal napríklad obrovský výhľad a je tu toto. Je to tiež nádherné, ale tie očakávania nás dokážu niekedy dosť brzy v živote a predsa aj výstup na takýto vrchol. Áno, človek sa chvíľu pokochá stromami, ale je to len na chvíľu, lebo toho mrzí a potom zistí, že za týmto kopcom je ďalší kopec. A takto sa stále ide vyššie, až človek niekde po tej ceste zistí, že nie je dôležitý ten vrchol, tie vrcholy, ale tá cesta, tá životná cesta, lebo celý život sa toľko naháňame za tým, aby sme mali úspech, aby sme boli ocenení, aby sme veľa peňazí mali a aby sme mali pekné auto v garáži, veľký dom a všetko, ale to sú prchavé záležitosti ako ten vrchol, na ktorom stojím, lebo za chvíľu sa posuniem na ďalší a potom zídem dole. Čiže dôležitá je tá cesta, ktorou ideme. Je úžasné si v živote dopriať aj tie materiálne veci, kúpiť si aj to auto, dosiahnuť aj na ten dom, kde budete bývať s rodinou, s deťmi a tak ďalej. Ale je dôležité si užívať tú cestu k tomu, lebo život je cesta. A keď sa len takto naháňame za vecami materiálnymi, prchavými, povrchnými, tak ten život si vôbec neužijeme a za chvíľu budeme mať 70-80 rokov, ak sa toho dožijeme a tam už môže byť neskoro si takúto vec uvedomiť. Takže začneme si viacej užívať tú cestu, aby sme potom neľutovali spätného života. Takže asi po hodine som sa dočkal toho vrcholu. Pozri, je to tu nádherné, úplne prekrásne ticho. Nejaký čas tu určite pobudnem. Čiže pointa tohto dlhého videa je, že áno, ten vrchol je krásny, osvieži, nabije, ale aj tak človek odtiaľ to musí pokračovať ďalej. A naozaj najdôležitejšia je tá cesta, akých ľudí stretneš na tej svojej životnej ceste, čo ti dajú, čo pochopíš. To je tá najväčšia múdrosť života, pochopiť to, že najdôležitejšia je cesta, nie ten vrchol. Takže užívaj si aj ty svoju cestu, drž sa a vidíme sa v nejakom ďalšom videu. Ahoj!